Umelá inteligencia by podľa Slovenského centra pre výskum umelej inteligencie Slovak.ai mohla znížiť korupciu. Ako uviedol prezident Americkej obchodnej komory a člen správnej rady Slovak.ai Gabriel Galgóci, cez zadefinované algoritmy a strojové učenie môže AI predvídať a odhaľovať korupčné správanie sa a podvody či pranie špinavých peňazí. Citujem, umelá inteligencia nám dáva v prenesenom zmysle slova možnosť nájsť ihlu v kope sena, keď nie je v ľudských možnostiach hľadať zložité vzory správania sa alebo analyzovať veľké objemy transakcií. Dodal Galgóci a ja tomuto vôbec nerozumiem. Ani ja tomu nerozumiem, ale môžem vám povedať len jedno. Klobúk dolu pred umelou inteligenciou, hej, ktorá napráva tieto záležitosti korupčné. Ale ja si myslím, že prirodzená inteligencia vždy zvíťazí a kradnúť sa bude ďalej. Áno. Ale čo to je vlastne umelá inteligencia? Umelá, neumelá. No, tak to, ale áno, ja si ale myslím, že... Tak. No. Umelá inteligencia, no, keď už teda pomáha hľadať korupčníkov, tak pravdepodobne je taká úžasná, že pomôže aj korupciu spôsobovať, že či ju teda ešte aj urobi. Aby mala čo, ale, aby mala čo robiť. No tak ja teda k umelej inteligencii a k ničomu umelému nemám dôveru. Umelé hnojivá, umelé chrupy, umelé prsia napríklad. Hoci umelé prsia vedia mnohým chlapom hlavu zamotať, to je pravda, umelé, neumelé. Jedné také dve kamarátky sedeli na večierku a jedna hovorí, nevieš, kde je tá blondína s tými obrovskými umelými prsiami? A ona hovorí, neviem, ale na čo ju potrebuješ? A ja ju nepotrebujem, ale manžela hľadám.